Už som ťa videl zmasakrovanú niekde v lese. Prečo nedvíhaš mobil? Prepač, ja som nevedela, že sa rieši takýto problém. Toto nie je problém, toto je vojna! Počkaj, čiže to znamená, že tá banda z Vasilkova už môže byť u Zorky? Ja len dúfam, že ešte neprišli. Zorka zostala sama so ženom. A tak je tam ešte Mikita, ale na Dobre. toho sa spolahnuť nedá. Tak poďme. Kam chceš ísť? Ty pôjdeš, ale k Polinke. Je tam mama aj sestry. Ty ju tam odvedieš. Ale prečo? Aký budete mať zo mňa osoch, keď budem sedieť u Polinky? A čo chceš robiť doma? Držala si niekedy pušku v ruke? Nemôžeš ísť domov, posluchni otca. Pôjdeš Polinky a hotovo. Ja nechcem ísť k Polinky. Áno, chceš. A ja potom za vami prídem. A ty čo chceš robiť? Ty si choď pekne do Irska. Emil, potrebuješ ľudí. Potrebuješ. A ja som stále tu. Tak sa prosím ťa pozapínajú, sa na to nedá dívať. Prepať. Hmm, Prepať, že to vyšlo takto blbo. To teda vyšlo! len, že my už nie sme malé deti. Žiaden otec na svete nechce vidieť svoju dceru, či už má 15 alebo 30 rokov v tejto situácii. A vôbec už o tom nehovorme. A poďme, čo tu stojíte?